Dámy a páni, vítajte v Liptovskom Hrádku. Už v roku 1796 tu bola založená prvá lesnícka škola v Uhorsku. No a v súčasnosti sa tu, v Liptovskom Hrádku, nachádza stredná odborná škola lesnícka a drevárska Jozefa Dekreta Matejovie. Na vyučovacích hodinách sa okrem iného naučíte rozoznávať živočíchy a rastliny aj s ich latinskými názvami, určovať dreviny podľa listov, kôry, semien, púčikov alebo dokonca len podľa dosky, ktorá je z daného stromu vyrobená. Dosť dobré, ne? Každý žiak si vytvorí vlastnú zbierku hornín, hmyzu, listov, semien, púčikov, dreva a taktiež vlastný herbár. To je podľa mňa ten najlepší spôsob, ako sa naučiť rozlišovať jednotlivé druhy. No a okrem teoretických hodín sú to aj hodiny praxe, teda vlastne hneď celé týždne. Náplňou praxe môže byť uhadzovanie halúziny, sadenie sadeníc, alebo ak sa dostanete až do 3. ročníka, tam sa začína kurz práce s motorovou pílou. Takže náplňou praxe je pílenie a odvetovanie stromov. Po ukončení štúdia na tejto škole získate pílčický preukaz. No a nie len pílčický preukaz, ale pri dobrej dávke trpezlivosti môžete dostať aj vodičský preukaz. Hodiny teórie s inštruktorom sú totiž v rozvrhu ako povinný vyučovací predmet motorové vozidla. Keďže je to povinný vyučovací predmet, tak za tieto hodiny neplatíte. A tak si zaplatíte iba za jazdy, ktoré sú dokonca počas vyučovania. Proste sa ulejete z hodín, lebo si idete zajazdiť na aute alebo na traktore. Celkovo vás teda vodičak vyjde približne za polovicu bežnej ceny. Ja som platil 350 za auto a 350 za traktor. No ale chcete na tejto škole študovať, ale Liptovský Hrádok je moc ďaleko? Žiaden problém. Hneď vedľa školy je školský internát. Dokonca nie hneď vedľa školy, on je prepojený so školou. Takže sa nemusíte ani obúvať. Tak čo? Zaujala vás táto škola? V tom prípade sa pozrite na stránku školy, kde sa dočítate viacej.